Rok 10 500 pred našim letopočtom. Ľadovce ustupujú. Hladina morí stúpa o desiatky metrov. A niekde na severe Afriky stojí budova. Nie je primitívna chatrč. Budova. Vytesaná z kameňa, geometricky presná. Staršia ako samotný Egypt o 4000 rokov. Egyptológovia tvrdia, že to nie je možné. Geológovia hovoria, že dôkazy sú jasné. A tá budova stojí dodnes. Len ju poznáte pod iným menom. Čo ak všetko, čo sme sa učili o začiatkoch civilizácie, nie je celý príbeh? Vitajte. Som rád, že ste tu, pretože dnes sa vydáme na cestu, ktorú väčšina učebníc histórie ignoruje. Nie preto, že by neexistovala, ale preto, že existovať nesmie. Oficiálna história hovorí toto. Egypt vznikol okolo roku 3100 pred našim letopočtom. Prvý faraón zjednotil horný a dolný Egypt a odtedy začala civilizácia. Ale čo ak to nie je začiatok? Čo ak je to pokračovanie? V posledných 30 rokoch sa hromadia dôkazy, ktoré hovoria niečo iné. Geológ Robert Schoch a jeho analýza erózie Sfingy. Seizmografické merania pod plošinou Gíza odhaľujúce prázdne priestory. Göbekli Tepe v Turecku. Komplex starý 11 600 rokov, záhadne zakopaný pod zemou. A desiatky ďalších lokalít, ktoré nezapadajú do žiadneho učebnicového schématu. V tomto videu prejdeme 5 kapitolami. Pozrieme sa na geologické dôkazy. Preskúmame záhady pod plošinou Gíza, porozprávame sa o Göbekli Tepe a o tom, prečo ho niekto pred 1000 ročiami schválne zakopal. Povieme si, kto tieto stavby mohol postaviť a nakoniec, čo to všetko znamená pre nás dnes. Pripravte sa. Toto video zmení to, ako sa pozeráte na históriu. Predstavte si, že ste geológ. Celý život ste študovali, ako voda, vietor a čas formujú kameň. Viete presne, ako vyzerá erózia od dažďa. A viete presne, ako vyzerá erózia od piesku a vetra. Tieto dva typy erózie sú tak odlišné, že medzi nimi nemôžete urobiť chybu. Tak si teraz predstavte, že stojíte pred Sfingou v Gíze. A vidíte niečo, čo by tam nemalo byť. Robert Schoch to videl prvýkrát v roku 1990. Americký geológ, profesor na Bostonskej univerzite, prišiel do Egypta s otvorenou mysľou a vedeckými metódami. Pozrel sa na telo Sfingy a zamrzol. Erózia, ktorú videl, nebola spôsobená pieskom a vetrom. Bola spôsobená dažďom. Silným, dlhodobým dažďom. Ale to je problém. Sahara je suchá posledných 5000 rokov. Aby Sfinga vykazovala takú hĺbku a charakter dažďovej erózie, musela byť vystavená trvajúcim zrážkam stovky, možno tisíce rokov. A to znamená jediné. Musela byť postavená, keď Sahara ešte nebola púšťou. Keď bola Sahara zelená. Klimatológovia to vedia. Vedia, že tzv. Africké vlhké obdobie trvalo od zhruba 11 000 do 5000 rokov pred našim letopočtom. Počas tohto obdobia bol severný Egypt a Sahara pokrytý savanami, jazerami a riekami. Potom klimatické zmeny spôsobili vysychanie. A civilizácia, ak nejaká existovala, musela ustúpiť k Nílu. Schochové zistenia nezodpovedali len na jednu otázku. Otvorili Pandorinu skrinku. Ak Sfinga pochádza z obdobia pred 7000 až 10 000 rokmi, kto ju postavil? Egypťania v tom čase ešte neexistovali ako civilizácia. Písmo neexistovalo, mestá neexistovali. Alebo to si myslíme? Egyptológovia reagovali prudko. John Anthony West, ktorý Schocha pôvodne pritiahol k Sfinge, bol označený za amatéra. Schoch sám čelil odbornej kritike. Ale jeho argumenty nikto nikdy vedecky nevyvrátil. Zaujímavé, nie? Kritici tvrdia, že erózia mohla vzniknúť inak. Že vietor môže vytvoriť podobné vzory. Ale Schoch to vie. A ako geológ hovorí, nie. Toto je dažďová erózia. Bod. Okúzia Sfingy, priľahlý výkop v plošine, vykazuje rovnaké vzory. Kamene, ktoré boli pôvodne súčasťou ohradenia, ukazujú hlbokú vertikálnu eróziu, typickú pre dažďovú vodu tečúcu z hora nadol. Nie horizontálnu, akú by spôsobil pieskový vietor. A tu prichádza mini záhada, o ktorej takmer nikto nehovorí. Na vrchu tela Sfingy erózia je oveľa menšia. Prečo?
pretože väčšinu svojej histórie bola sfinga zakopanú po krk v piesku. Hlava vyčnievala a tá je erodovaná vetrom. Telo, zakopané, je erodované dažďom z oveľa starších čias. Dvaja rôzni vinníci, dve rôzne éry. Jeden monstrum starý možno 12 000 rokov. Ale to nie je ani zďaleka najväčšia záhada plošiny Gíza. Rok 1993. Japonský tím vedcov z Waseckej univerzity dostane povolenie urobiť niečo, čo ešte nikto neskúšal. Seizmické merania pod plošinou Gíza. Pošlú zvukové vlny do zeme a čakajú, čo sa vráti. Výsledky ich šokujú. Pod plošinou Gíza existujú rozsiahle dutiny, prázdne priestory, tunely a niečo, čo by mohlo byť komore. Egyptská vláda výsledky zaregistruje a ďalší výskum zakáže. Japonci odídu s dátami, ktoré nemajú povolenie publikovať v plnom rozsahu. Prečo? To je otázka, na ktorú egyptológovia dodnes neodpovedali presvedčivo. Ale seizmické merania nie sú jediným dôkazom. Existujú aj staroveké texty. Staroveký egyptský text, zvaný Inventárna stéla, objavená pri Sfinge v 19. storočí, obsahuje pozoruhodný záznam. Opisuje, ako faraón Cheops, teda Chufu, postaviteľ Veľkej pyramídy, nariadil opraviť sfingu. Nie postaviť, opraviť. Čo naznačuje, že sfinga existovala ešte pred Cheopsom. Egyptológovia tvrdia, že stéla je neskorší falzifikát. Ale dôkazy pre toto tvrdenie sú rovnako tenké ako dôkazy pre opak. A potom je tu Hermes Trismegistos, záhadná postava z egyptskej mytológie spájaná s bohom Totom. Starodávne texty hovoria, že Hermes ukryl múdrosť starej civilizácie do tajných komôr pod sfingou. Takzvanú sieň záznamov. Áno, znie to ako fantasy. Ale Edgar Cayce, americký mystik z 20. storočia, túto komoru takisto opisoval. Predtým, ako existovalo akékoľvek seizmické meranie. A hovoril, že bude objavená okolo roku 1998. V roku 1996 tým Johna Anthonyho Westa a Roberta Shocka vykonáva ďalšie seizmické merania priamo pri labkách sfingy. Nachádzajú dutiny v pravidelných vzoroch, čo naznačuje, že nie sú prirodzeným geologickým javom. Egyptská vláda výskum opäť zastaví. Vzory sú príliš pravidelné na to, aby boli náhodné. Prírodné dutiny v vápenci sú nepravidelné, chaotické. Tieto nie sú. Tieto vyzerajú vytesané. Americký výskumník Thomas Dobecky, ktorý sa na meraniach zúčastnil, hovorí, že priestory pred prednými labkami sfingy sú rektangulár, obdĺžnikové. Príroda nevytvára obdĺžnikové podzemné komore. Ľudia áno. A koho ľudí? Odpoveď možno leží tisíce kilometrov od Egypta v kopcoch juhovýchodného Turecka. Na mieste, kde archeológ Klaus Schmidt otočil kameň a zmenil históriu navždy. Rok 1994. Kopec Podbely v juhovýchodnom Turecku. Miestni pastieri tento kopec poznajú celé generácie. Archeológovia ho skúmali v 60. rokoch a odišli. Nenašli nič zaujímavé. Len starý kopec. Len staré kamene. Ale Klaus Schmidt, nemecký archeológ z Nemeckého archeologického inštitútu, sa pozrie znova. A jeho pohľad je iný. Zdvihne kameň. Pod ním opracovaný čadič. Presne tvarovaný. Starý, tisíce rokov. Schmidt začne kopať. A to, čo nájde, roztrhá učebnice histórie na kusy. Göbekli Tepe je komplex monumentálnych kamenných stavieb. Kruhy obrovských T-tvarovaných pilierov, každý vysoký 3 až 6 metrov, vážiaci 10 až 20 tón. Piliere sú pokryté majstrovsky vytesanými reliéfmi. Líšky, hady, supiny, ľudské ruky. Nie primitívne čmáranie, sofistikované umenie. A to všetko stojí na vrchu kopca s panoramatickým výhľadom do úrodnej nížiny, kde vznikol poľnohospodársky polmesiac. Datovanie. 9600 až 8000 rokov pred našim letopočtom. 11600 rokov. To je 7000 rokov pred Stonehenge. 5000 rokov pred prvými mestami Mezopotámie. 6000 rokov pred prvým egyptským faraónom. Podľa dovtedajšej teórie v tomto čase ľudia žili v malých nomádskych skupinách. Lovili, zbierali, nestavali. Nemali organizáciu, hierarchiu
ani náboženstvo dostatočne komplexné na to, aby motivovalo stavbu monumentov. A predsa, Göbekli Tepe tu stojí. A je to len to, čo sme doteraz objavili. Georadar ukázal, že pod povrchom kopca existuje ešte oveľa viac stavieb. Možno 5% lokality je vykopaných. 5%. A to, čo sme videli, je monumentálne. Čo sa skrýva pod zvyšnými 95%? Ale tu prichádza najzáhadnejšia časť celého príbehu o Göbekli Tepe. Okolo roku 8000 pred našim letopočtom niekto celý komplex schválne zakopal. Nie ho opustil, nie ho nechal spustnúť. Schválne, systematicky. Prác zobrali obrovské množstvo zeminy a kamene a zakopali celú lokalitu. Prečo? Nikto nevie. Jedna teória hovorí, že ide o rituálne pochovanie svätého miesta. Druhá hovorí, že ho chceli zachovať pre budúcnosť, alebo pred niečím skryť. Tretia, a tu nikto rád nevyslovuje nahlas, hovorí, že to bol zámer. Že niekto chcel, aby sa zabudlo. Ale na čo? A kto mal moc nariadiť pochovanie komplexu, ktorý postavilo možno 200 generácií ľudí? Toto nie sú primitívni lovci a zberači. Toto je niekto iný. Teraz si položme tú skutočnú otázku. Ak existovala civilizácia pred Egyptom, kto to bol? Nie ako meno, nie ako etnikum, ale čo to boli za ľudia? Aká bola ich spoločnosť? Čo vedeli a čo dokázali? Graham Hancock, britský autor a výskumník, prišiel v 90. rokoch s hypotézou, ktorá spôsobila búrku. Nazvali ju stratená civilizácia. Tvrdí, že existovala globálna, maritímna, námorná civilizácia, ktorá prekvitala počas poslednej doby ľadovej. Bola sofistikovaná, stavala monumenty, mala astronomické znalosti. A potom, okolo roku 10 800 pred našim letopočtom, nastalo to, čo geológovia nazývajú udalosťou Younger-Dryas. Komét alebo meteoritický roj zasiahol severnú pologuľu. Obrovský požiar, okamžité ochladenie, topenie ľadovcov s nevídanou rýchlosťou. Hladina morí stúpla o stovky metrov. Pobrežné civilizácie, ak existovali, boli doslova zmité. A to, čo prežilo, boli len fragmenty. Ľudia, pamäť a snáď zámer zachovať to, čo vedeli. Toto vysvetľuje mýty o potope. Takmer každá stará kultúra má mýtus o potope. Mezopotámia má Utnapištyho, Hebrejci majú Noaha, hinduizmus má Manu, Gréci majú Deukalióna. Indiáni Severnej Ameriky, Austrálie, Číny, všetci majú potopové príbehy. Je to len zhoda náhod? Alebo kolektívna pamäť na skutočnú udalosť? Younger-Dryas Impact Hypothesis, hypotéza o impakte Younger-Dryas, bola dlho odmietaná mainstreamom. Ale v roku 2018 vyšiel vedecký článok v prestížnom časopise Journal of Geology s dôkazmi, že kozmický impakt skutočne nastal. Krúžky platiny v ľadových vrtoch, nanodiamanty, mikrosferuly, tektity. Všetky tieto geochemické signatúry hovoria jedno. Niečo zasiahlo Zem. A zasiahlo ju katastrofálne. Teraz si predstavte. Ste súčasťou vyspelej spoločnosti. Viete, že prichádza kataklizma. Máte čas. Čo urobíte? Možno presne to, čo niekto urobil v Göbekli Tepe. Zakopete svoju múdrosť do zeme. Možno postavíte monument tak veľký a trvalý, že ho budúce generácie nájdu a pochopia, že tu niekto bol. Možno vyriete záhadu do tváre ženy, leva, boha a nazvete to sfingou. A možno zanecháte mapy, schémata, orientácie podľa hviezd, ktoré budú platiť tisíce rokov do budúcnosti. Robert Bauval v roku 1994 publikoval svoju orionskú korelačnú teóriu. 3 pyramídy v Gíze dokonale kopírujú 3 hviezdy Orionovho pásu, v ich polohe okolo roku 10 500 pred našim letopočtom. Nie v čase Cheopsovej vlády. 10 500 rokov pred našim letopočtom. Náhoda? Alebo správa z minulosti? Göbekli Tepe a Sfinga sú len začiatok, pretože čím viac sa pozrieme okolo seba, tým viac lokalít nachádzame, ktoré nezapadajú do žiadneho modelu primitívnej prehistórie. Gunung Padang v Indonézii. Kopec v provincii Cianjur, ktorý miestne legendy nazývajú svätým miestom. Indonéski geológovia vykonali vrty a georadarové merania a to, čo našli, im vyrazilo dých. Pod povrchom kopca existujú minimálne 4 vrstvy štruktúr. Najhlbšia vrstva, podľa uhlíkového datovania organického materiálu,
môže mať vek 25 000 až 50 000 rokov. Nie 9 000, nie 12 000, 50 000. Ak je to pravda, ide o najstaršiu ľudskú stavbu, aká kedy bola objavená. Vtedy na Zemi ešte žili neandertálci a niekto staval pyramídu. Yonaguni pod vodou, pri japonskom ostrove Yonaguni. V roku 1986 potápač objaví pod hladinou mora monumentálnu kamennú štruktúru s terasami, schodmi a pravouhlovými rohmi. Hĺbka 30 metrov. Geologický výskum ukazuje, že táto oblasť bola naposledy nad vodou okolo roku 10 000 pred našim letopočtom. Japonský geológ Masaaki Kimura trvá na tom, že ide o ľudskú stavbu. Iní hovoria, že je to prírodný geologický útvar. Ale príroda nevytvára pravé uhly. Bolivijské Tiahuanaco, neskôr Tiwanaku, v nadmorskej výške 3800 metrov pri jazere Titicaca. Megality ťažké stovky tón. Presnosť opracovania, ktorá aj dnes prekvapuje inžinierov. Obrovský solárny kult. A astronomické orientácie, ktoré niektorí vedci datujú nie do roku 500 nášho letopočtu, ale hlboko do prehistórie. Artur Posnánsky, bolivijský astronóm a archeológ, strávil 10 ročia meraním astronomických zarovnaní Tiahuanaca. Jeho záver? Komplex bol postavený okolo roku 15 000 pred našim letopočtom. 15 000. Väčšina archeológov toto odmieta, ale odmietnutie nie je vyvrátenie. Malta a jej chrámy. Gantia, Hagarčim, Najdra. Staršie ako egyptské pyramídy. Staré 5600 rokov. S astronomickými orientáciami na slnečné splny a rovnodennosti. Postavené ľuďmi, o ktorých nevieme takmer nič a ktorí potom záhadne zmizli. Spoločný menovateľ všetkých týchto lokalít? Astronomická presnosť, megality, geometria a záhada, kto, prečo a ako. Nie sú to oddelené záhady. Toto je jeden príbeh. Príbeh o civilizácii, ktorú zabudnutie zmilo rovnako neúprosne, ako vody Younger Dryas zmili jej pobrežné mestá. A my teraz, po 12 000 rokoch, začíname nachádzať čriepky tej mozaiky. Tak kde nás to všetko zanecháva? Nemáme meno tej civilizácie, nemáme jej jazyk, nemáme jej písmo, alebo ho zatiaľ nenašli. Ale máme kamene. Kamene, ktoré prežili 12 000 rokov. Kamene, ktoré sú ťažšie ako čokoľvek, čo by primitívna spoločnosť mala vedieť postaviť. Kamene, ktoré sú orientované podľa hviezd s presnosťou, akú my dosahujeme len s počítačmi. Možno je najdôležitejšia otázka nie, kto boli, ale čo nám chceli povedať. Každý monument, každá astronomická orientácia, každá pohrebená komora môže byť správou. Fľašová pošta hodená cez priepas 12 000 rokov. A tá správa možno znie jednoducho. Boli sme tu. Boli sme viac, ako si myslíte, a to, čo nás zničilo, môže prísť znova. História má zvyk opakovať sa. Civilizácie stúpajú, civilizácie padajú. Niektoré padajú tak rýchlo, že po nich zostanú len záhadné kamene, nad ktorými budúce generácie krútia hlavou. My dnes môžeme byť tou budúcou generáciou, ktorá konečne začína chápať. Alebo môžeme byť tou civilizáciou, po ktorej zostanú len záhadné kamene. Voľba je naša. Ak vás tento príbeh chytil za srdce, tak ako mňa, dajte like, napíšte do komentárov, čo si myslíte. Naozaj ma to zaujíma. A ak chcete vidieť, čo sa stalo, keď Rímania zabudli, kto sú, pozrite si naše ďalšie video o páde Ríma. Lebo história sa opakuje.